V živote každého človeka sú chvíle, kedy pršia na ňo pochmúrne myšlienky, zamračia sa jeho pocity alebo prechádza búrkami rôznych vzťahov. Vtedy je vhodné vyhľadať odbornú pomoc, ktorá nám pomôže riešiť svoje situácie, zmierniť naše trápenie a pohnúť sa v živote ďalej. A čo vám prinesie terapia? Opäť sa vám vyjasní, počasie vášho života sa zlepší, budete vedieť, kam kráčať ďalej, ako narábať s tým, čo vás trápilo, ako prekonať utrpenie, ktoré ste mali a ako dosahovať tie ciele, ku ktorým by ste sa radi dostali. Budem mi cťou, keď vás budem môcť na tejto ceste sprevádzať.